Ak náhodou hrávate budapešťanský gambit, tak túto pascu by ste mali rozhodne poznať. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a dnes vám ukážem jednu krátku partiu, kde môžete teda super a veľmi, veľmi nepríjemne nachytať. Ale ešte predtým, než si pozrieme, nezabudnite dať odber na tento kanál, jednak ma to poteší a jednak mi to dodá energiu do ďalších videí, ktoré môžem pre vás točiť. Ako som spomínal, je to z budapešťanského gambitu, je to otvorenie, ktoré občas hrávam aj na turnajoch, aj v bleskovkách. Jednoducho je to naozaj také veľmi príjemné, svižné otvorenie. A za toho čierneho sa mi už vlastne stala niekoľkokrát podobná štruktúra, ale priznám sa, že nikdy mi nenapadlo ísť ako keby do takejto, nazvime to, finty. Tu teda to poradie ťahu môže byť ako keby rôzne, ale plus minus takáto štruktúra vznikne. Príde E5, teda to je pointa toho budapešťanského gambitu, že čierny ako keby obetuje pešiaka, nechá si napadnúť toho jazdca, ale toho pešiaka na E5 vlastne ten čierny veľmi rýchlo dokáže získať naspäť, a to takým odskokom jazdec na G4, napadne ho, v ďalšom ťahu ho chce zobrať a v podstate ide o to, že vlastne sa tí pešiaci z toho centra odstránia a čierny vie pohodlne vyrovnať hru. No a tu v podstate ten biely by mal nejakým spôsobom pokračovať pokludným, napríklad jazdec na F3 a podobne, skúsiť ho ako keby pokryť, potom príde jazdec na C6, znova ho napadne a tak ďalej a tak ďalej. Nechcem zachádzať do nejakej hlbokej teórie, ale keď je ten biely taký ako keby nedočkavý, alebo jak by som to nazval, a zahrá niečo ako H3, možno s takou myšlienkou, že teda vezmem toho pešiaka, on zahrá nejaký jazdec F3, vymení sa, že ten biely vlastne bude mať náskok vo vývine vlastne tú jednu figuru. No, tak tu je vlastne tá celá sranda, celé kombinácie, lebo biely nám síce napadol jazdca, ale my teraz nevezmeme pešiaka, ale pozor, skočíme na pole E3. Na pole E3, a to je naozaj, že okamžitá prehra pre toho bieleho, pretože má napadnutú dámu, tá dáma nemôže nikde uhnúť, to znamená, že ak biely potiahne čokoľvek, napríklad jazdec na F3, no tak mu vezmeme dámu a máme dámu viacej a partiu by sme mali pohodlne vyhrať. Nuž, ale keď teda si povie, že no dobre, tak vezmem toho jazdca, no tak ide ešte horšia katastrofa, pretože dostane šach a v ďalšom ťahu to bude aj mať. Jediné možné zabránenie je G3, dáma vyhodí pešiaka na G3 a v tejto chvíli je to mať. Veľmi taká opäť jednoduchá vec, ktorá sa môže zdať na prvý pohľad, že bože môj, čo je na tom také, ale hovorím vám a garantujem vám, že podobné pozície sa mi stali už veľa, veľa krát. A ukážeme si aj ďalšie v iných otvoreniach, kde v podstate sú takéto ťahy alebo takéto uška veľmi bežné a až niekedy sa čudujem, že aj ja sám niekedy vlastne niečo také potiahnem a veľa partí som aj na to prehral. No a dávam vám to práve preto do pozornosti, že možno aj vám sa podarí na takúto jednoduchú vec vlastne vyhrať, netreba byť. Alebo treba byť odvážny, treba hrať nejaké také gambitové otvorenia, kde je veľa, veľa zápletok a môžete takto rýchlo prísť k jednému bodu. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, budem rád, ak dáte tomuto videu like, alebo dislike, alebo komentár, samozrejme, ak ho budete odoberať. No a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.